V roku 1801 stála pri pivovare v Byči veľmi jednoduchá budova modlitebne. Súčasnú synagógu v neorománskom slohu postavila židovská náboženská obec v 90. rokoch 19. storočia za výdatnej finančnej podpory rodiny Popperovcov. Druhá svetová vojna priniesla okrem vyvraždenia židovskej komunity v Byči aj vyplienenie jej synagógy. Počas vojny slúžila ako skladový priestor. Počas socializmu ako sklad nábytku, obilia a hnojiva, čo sa značne podpísalo pod jej žalostný stav. V roku 1990 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Naďalej však chátrala. Na jej rekonštrukciu sa v roku 2002 podujalo občianske združenie Biblické centrum. Podarilo sa mu vymeniť celú zničenú strechu. Vykonalo sanáciu proti vlhkosti, zabezpečilo reštaurátorský prieskum a je vypracovaný aj celý projekt obnovy. Rekonštrukčné práce boli naštartované, ale v roku 2010 ich zastavil súdny spor s majiteľom pozemku. Po 5 rokoch vyhlásili exekútori dražbu, ktorej predmetom mala byť práve synagóga. Jej osud nám nebol ľahostajný. Už v máji 2015, počas prvého ročníka Byčianskeho zámockého dňa, ktorý sme zorganizovali ako občianske združenie Byčania Byčanom, sme videli, že o ňu majú ľudia záujem. Že ich zaujíma jej história, to ako vyzerala, aj na čo slúžila. Biblické centrum zabezpečilo všetky technické veci a dokonca samotní reštaurátori vtedy návštevníkom rozprávali o jedinečnosti a vzácnosti tejto národnej kultúrnej pamiatky. No a vďaka návštevníkom Byčianskeho zámockého dňa 2015 aj umelecko-remeselným malým trhom a ďalším akciám, ktoré ako Byčania Byčanom organizujeme, sa nám podarilo exekúciu vyplatiť. Mesto Byča po niekoľkomesačnom presviečaní pozemok pod synagógou odkúpilo. My sme založili občianske združenie na záchranu Byčianskej synagógy a v roku 2016 sa toto združenie stalo jej novým majiteľom. Už nič nebránilo tomu, aby sa rekonštrukčné práce znova rozbehli. A tie sa už naozaj rozbehli. Čaká nás ešte veľmi dlhá cesta, ale na jej konci tu bude synagóga ako kultúrne a komunitné centrum pre všetkých. Miesto pre koncerty, divadelné predstavenia, múzeum, výstavy, diskusie, tvorivé aktivity. Byčiansku synagógu má zmysel zachrániť. Na synagógu sa treba pozerať v takomto širšom historickom kontexte. Židovská komunita tu vždy bola, dôkazom toho je aj táto stavba. Je v takom stave, v akom je, ja chodím celý život okolo nej, pretože aj kroky do roboty ma každý deň vedú okolo nej. Ako dieťa si naozaj pamätám, že bola v lepšom stave, potom naozaj tie sklady a to všetko to tam poničilo, čo sa dalo. Vždycky som to vnímala ako kus našej histórie, tak to samozrejme vnímam aj teraz ako profesionálne. Je to niečo, čo by tu bez pochyby zostať malo. Bola to budova, ktorú v tom čase, keď vznikala, môžeme považovať za takú určitú typizovanú stavbu. V súčasnosti je to však už pomaly raritná stavba, pretože takýchto objektov na Slovensku je relatívne už veľmi, veľmi málo. Takže ja som veľmi uvítala tú možnosť, že sa synagóga začne upravovať a že začne žiť svojím novým životom. Som rada aj preto, že ako Byčanka nemusím chodiť okolo budovy, ktorá postupne umiera, postupne sa rozpadáva, vysvetľovať návštevníkom, že tá budova je bezprízorná, že tá budova sa opravovať nebude. Teraz je na dobrej ceste. Som veľmi rada, že som aspoň trošičku účastná na práci toho občianskeho združenia, ktorý v súčasnosti vlastní. A v tých mojich víziách, ja si to viem tak všelako predstavovať, vidím aj túto stavbu, že bude žiť, že budú do nej ľudia radi chodiť a že to využitie je naozaj neskutočne široké. Viem si v nej predstaviť rovno divadlo, ako koncert, ako výstavný priestor.
Selbst ist doch sich schon später geworden. Sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen. Sei gesund, Zeit zu gehen, muss man gehen. Alexander zo skupiny Pressburger Klezmer Band a práve sme odohrali koncert v plnej, krásnej bytčianskej synagóge, ktorá ale čaká na jednu nákladnú opravu. Milí priatelia, kúpte si miestenku do histórie mesta Bytča. Vaše meno bude zapísané medzi tými, ktorí sa rozhodli podporiť projekt o záchranu Bytčianskej synagógy. So lang, sagen wir, sie sei gesund, schenken Macht von dem ersten Begegnen. Sie ist die Sonne aufgegangen mit ihr ganzen Zerflammen.